Zvyčajne, keď chodím po rôznych kompetentných, a teda aj za riaditeľmi mestského podniku služieb v Žarnovici, tak väčšinou je nejaký problém. Teda, že občania majú problém s vami, teda myslím s mestským podnikom služieb. Ale dnes som prišiel práve z opačného dôvodu. Teda rád by som sa vás spýtal, že či aj vy mávate v úvodzovkách problém s občanmi. Či je niečo, čo vás, dá sa povedať, denne rozčuluje, že tí občania by to mali robiť takto a nerobia, alebo niečo nerobia a mali by robiť? Je tá otázka položená... Vlastne my robíme služby občanom, hej? Čiže tá kritika občanov niekedy je na mieste, niekedy, ako ste spomenuli, že nie je. Všetko k tomu nasvedčuje k tomu, že treba dodržovať všeobecné záväzné nariadenie mesta. My sa plne tomu akože venujeme a teda dodržiavame toto VZN-ko a takisto aj občania musia. V niektorých veciach sú rezervy, ale možno tá propaganda chýba k tomu, napríklad či už striedenie odpadu, alebo jarné, jesenné opratovanie, možno aj vývoz kontajnerov, kuka nádob, teda komunálneho odpadu. Vždy je tam niečo, čo teda robí nám menšie problémy s tými občanmi, s tými jednotlivcami, hej, lebo nie všetci sú. Ale je to také zanedbateľné minimum tých problémov, že oni sa ľahko dajú vyriešiť. Máme kamerové systémy na vozidlách. Čiže ak občan povie, že nevyviezli ste mi nádobu, sťažnosť, ja ho hneď prešetrujem, alebo kolegovia. Hej, máme kamerový záznam, hneď si to prehráme. Vieme, že či občan hovorí pravdu, alebo nie. Čiže my sme vlastne pripravení na takéto fígle od občanov. A snažíme sa tomu nejako aj vyvarovať. Mám tomu rozumieť, že v podstate ste s nimi v úvodzovkách teda spokojní? Že teda nemáte žiadne problémy? Nič vás denne nerozčuluje? Na týchto jednotlivcov teda? Tak rozčuluje. Ťažko je to takto povedať, rozčuluje. My pracujeme s ľuďmi, občanmi, hlavne v Žarnovici aj okolitých obcí. Rozčuluje. Ťažko je to teda slovo. Rozčuluje skôr... sú nedôslední, by som to tak nazval, a nedôslední napríklad pri triedení odpadu, hej, že kartóny, máme tu zberný dvor, veľký kartón, hej, padla tu x otázok, x odpovedí, je tu zberný dvor, povedzme si to na rovinu. Keď má niekto veľké kartóny a dá to na sídlisku, samozrejme, ku kontajneru, kde je papier, samozrejme, že tá krabica, nebude ho tam strihať, rezať, alebo tak, je tu zberný dvor, môže to kľudne doniesť ku nám. Ja viem, že je to náročné, nákladné možno v dnešnej dobe, aj v ťažkej dobe, ale je tu zriadený ten zberný dvor. Čiže my to kľudne, bezplatne zoberieme, možno aj teda poďakujeme, hej, za ten kartón, že nie je ten bordel na tom sídlisku. Ale samozrejme na sociálnych sieťach sa to potom nejako tak rieši a kto je zodpovedný, ako je zodpovedný, prečo ten zber nie je. No viete, my máme určený presne harmonogram, kedy do mesiaca máme ísť, dokonca aj koľkokrát, bo čo spravíme my naviac, hej, tak to nám nikto nezaplatí. To je proste zadarmo na naše náklady. Čiže toho sa chcem vyvarovať, hej, lebo my nemôžeme ísť do nejakých mínusových čísel, lebo viete, či už aj vláda, hej, nám pripravuje také prekážky pod kolená, že či už projekt, vidíte, projekt teraz neprešiel, máme s tým problémy, chceme podať ďalší, hej, a my sa snažíme maximum a z tej vlády nič žiadna podpora nejde, aspoň v tejto oblasti, hej, že čo sa týka triedenia, separovania, skôr opačne. Hej, idú sa zvyšovať poplatky, hej, ten odpad sa vlastne bude ešte dotrieďovať. A samozrejme tá skládka a tá cena toho odpadu od januára 2023 narastie. Čiže asi tak, že môžem povedať, a to všetko má taký dopad, že ľudia, občania musia dodržovať tie nejaké pravidlá, to VZN-ko, ktoré je určené na odpady, hej, keď má tam mať jednu nádobu, tak nech tam má jednu nádobu. Keď tam má mať dve nádoby, nech má dve. A nie jednu nádobu a 8 vriec. Niekde je chyba. Čiže toto sú tie problémy naše.
ťažko povedať, či občan, je to v kolobech, nejaká sústava tých jednotlivcov je niekde chyba. Alebo spoločná chyba, by som to tak nazval. Dobre, čiže toto je možno jedna oblasť, teda myslím tá separácia. Ano. Čo iné veci, neobťažuje vás, že vám vyvolávajú, že tam to nesvieti svetlo, tam to je plôtik. To práve, omutý. To by som práve chcel znovu vyzdvihnúť, ako som, keď som nastupoval zo tejto funkcie a do tejto televízie som spomenul, že mám takých občanov, znovu im poďakujem, lebo to funguje. Funguje to naozaj, že na tej ulici nesvieti jedno svetlo, alebo dokonca celý úsek. Veľmi nám to pomôže, lebo to je ten prvý kontakt s tým občanom, hej, ktorý vlastne nás upozorní na to, že nesvieti svetlo, alebo rozhlas nejde, celá linka, viete, a potom sa nám dostane. Jeden zavolá, že jemu nesvieti, a potom dáme to u nás dokopy a vlastne zistíme, že vlastne celý úsek nejde. Hej, čiže to nám pomáha, to je to kladné. Ja skôr by som mal kladné veci k občanom ako záporné, ale stane sa aj tieto veci. Ja hľadám ich teraz v myšlienkach, že ktoré sú to, napríklad, keď prejdem tak voľne, ak môžem, na kosenie, hej. Najhoršie a skutočne rok čo rok je prvé kosenie. Verte tomu, tá tráva rastie neskutočne skôr ako my. Nie, že môžeme koncom marca, hej, začať kosiť. No nemôžeme, musíme začať 20. apríla. My sme skutočne 20. apríla začali kosiť, no ale viete, 20. apríl, dážď, teplo. Keď prší, samozrejme, že musíme prestať kosiť, lebo to sa nedá, hej, za jedno špinavý pracovník úplne, hej, potom tráva je zvalená, nedá sa to kosiť, to proste zožužve, hej, je to strašne pokosené, takže ten dážď, a to som už aj, myslím, v minulosti hovoril, možno v monitoringu, že takéto sú problémy. No a vlastne to chcem teraz apelovať na to, že občania sú nespokojní, hej, s tým, že neskoro ideme na tú ulicu. To prvé kosenie je neskutočne zlé, druhé je už lepšie, no tretie už ani nevedia, hej, lebo všetko je to v poriadku, možno ako teraz, že je to vyhorené, hej, a stíhame. Lebo my okrem iných činností máme aj teda separovaný zber, ktorý je vlastne zmluvne na celý rok dohodnutý, hej, čiže my musíme plniť tie zmluvné podmienky, alebo teda zmluvné veci, ktoré sú určené dopredu. A my nemôžeme napríklad nasadiť 15 ľudí, alebo 10 ľudí, má možno 2 ľudí a 2 ľudia, viete, koľko pokosia, keď o 10. začne pršať. Čiže spravujeme za 4 hodiny a koniec. Takže asi. Čiže v podstate tí ľudia, čo sa týka kosenia, tak sú v podstate rok čo rok nespokojní, že už ste dávno mali kosiť. Áno. To sa stretávame stále, ako napríklad zima, hej. Je fakt, že zima nás... So snehom predpokladám, s prvým snehom. Áno, prvý sneh napadne možno 3 cm, ale neskutočný problém. Neskutočný, lebo sa šmíka, hej, každý možno má aj letné gumy, ale teraz nechcem nikoho uraziť ani niečo vytýkať. Ale občania sú na toto dosť citliví, že kde sú tí cestári, že spali celú tú jeseň, kde majú pripravené. Nie, je to trošku vojnom. A keď sa tak vrátim, a teda ten priestor mi dovoluje, že vrátim sa trošku do minulosti, tak môj učiteľ, pán Rudolf Zliekovec, ma učil na sypači. Hej, ja som tu ako bol ako vodič, strojník, hej, takže tie roky ma naučil, ako to ľudia vnímajú. A on mi vlastne aj dal takú myšlienku, že nikto sa ťa neopýta, koľko si to robil, ale kto. To znamená, kto znamená, aký vodič, alebo teda, či mestský podnik služieb, ale kto, aký vodič, hej. Kto bol taký šikovný a spravil to, hej. No, pri dnešnej dobe nájsť dobrého šoféra, zodpovedného, hej, ja teraz nejdem sa ja chváliť, ale skutočne my sme sa tešili, poviem to na rovinu, aj keď teda žil pán Zliechovec, že keď padal snežík, vločky, hej, tak hovorili sme, že padajú haliere, hej, že padajú haliere, že už nastupujeme do práce. Dneska mám problém zohnať ľudí, že ktorí by ochotní boli na tú pohotovosť, hej, že bude držať tú pohotovosť. Hej, toto sú tie problémy. Ale to sú problémy nielen u nás, to je problém tejto doby. Možno vlády, možno, ja neviem. Takže je to problém takýto.
Takže nespokojnosť, čo sa týka prvého snehu, prvé kosenie, hej. Potom je všetko v poriadku. Keď napadne v januári, hej, že dlho je nič a v januári napadne sneh, všetko je v poriadku. Môže aj 10 cm napadnúť. Už sú tí občania takí aklimatizovaní do zimy, áno, hej, že ja, už im to, ja to beriem, nevadí. Ja to beriem, majú strach. To absurd. Ja totiž to kriticky som aj voči sebe. Hej. Čiže ja to viem tak sa vniesť a vcítiť do občanov, hej, že ako vlastne to aj oni pociťujú, že prečo, prečo. Ja za každým nie, že prečo sa, že ako sa to stalo, ale prečo. Prečo sa to stalo? Prečo tí ľudia sú nespokojní? Vždy hľadám tú myšlienku a vždy ich utrafím a snažím sa do budúcna nejakú nápravu. Určite, určite máme čo napravovať a aj ako osoba. No, zatiaľ som s vás teda veľa toho nedostal, že čo sa týka teda občanov, že s kým ste, teda nie s kým konkrétne, ale teda s čím ste nespokojní voči občanom. Zatiaľ je to len to, že zle separujú, alebo teda, že hádžu to, čo by nemali hádzať tam, kde za to, a že sú netrpezliví, či už voči odpratávaniu snehu, alebo koseniu. Teda vyzerá to, že ste vy, ako mestský podnik služieb, so svojimi občanmi, zákazníkmi celkom spokojní. My som to tak nehovoril. Skúsme zarypnúť do niečoho. No, skúsim zarypnúť. Snažím sa s vás dostať. Áno, tak napríklad tržnica. Hej. Sú tam umiestnené kontajnery na textil. Hej. Občania tam síce nosia, hej, ale nehávajú ešte takú šancu. Ja ich zás chápem, že nehávajú šancu tie vrecia, ale to je vlastne to gro toho zla. Hej, nehávajú vrecia mimo tých kontajnerov. Však niekto si to ešte môže zobrať, hej, s takou myšlienkou asi narába. No, naša pracovnička, samozrejme, máme anonymné a potom aj adresné podanie, ktoré musíme riešiť a to nám robí vrásky na čele a konkrétne mne. Hej, že potom tie vrecia, hej, rozoberá ona, triedi ich a možno, že vraj ich predáva, hej, to mám veľmi mrzí. Mali ste teda obvinenie? Obvinenie teda bolo, samozrejme, riešila aj mestská polícia. Samozrejme, do toho sme aj tú osobu sme povolali ku nám na rokovanie, takisto pracovničku našu, ktorá eventuálne bola ako určená tou osobou. No, je to veľmi zlé, lebo keby to dali do kontajnera, my nemáme problém. To je vlastne taká výtka možno jedna. Hej, ďalej by som chcel, čo sa týka, teraz budem trošku, ale ozaj len trošku adresnejší, na Klakovskej zberné nádoby. Prišla nám sem korytnačka, hej, viete, keď je už nejak 20 cm, tak už má niekoľko desiatok rokov, hej. Čiže 20 cm korytnačka. Ako čo, živá? Či mŕtva práve, v rozklade, hej, a bola v plastoch. Aha. To nás veľmi mrzí, hej. Bolo to na ulici Klakovskej, hej, za to stopnem, že na ulici len Klakovskej. Čiže ak ten dotyčný sleduje, poprosím, nepatrí to vôbec do vôbec nie do plastov. Čiže viete, my tieto separované zložky triedia to naši ľudia, naše ženy. Asi hej, ručne. Ručne, určite ručne. To je vlastne daň za tie roky minulé, že to triedime ručne. No a vlastne dochádza skutočne, je to veľmi nepríjemné. Ďalej by som takisto na občanov dostáva sa nielen teda len Žarnovica, ale aj ostatné obce. Dostávame napríklad injekčné striekačky. Viete, veľmi, veľmi nebezpečná vec. Je, v tom momente my sme zaočkovali tie pracovničky, hej, aby nezostali žltačku. Hej. Sú zajedno, je vrece plastové, a sú tam inéčné striekačky. Oni majú síce ochranné pracovné rukavice, hej, ale sa pichne. Hej. Teraz hneď ide na ošetrovňu ku nám, hej, a už samozrejme adekvátne k tomu máme aj nejaké riešenia, hej, že teda k lekárovi, a aby ten zamestnanec bol zdravý. Tak ako ráno príde do práce, tak aby aj z práce odchádzal zdravý. Čiže rozumiem tomu dobre, že bežne hádžu do plastového odpadu všetko. Poviem úplne všetko, čo sa len dá. Komunál, sliepočka, v rozklade. Dokonca sa v jednej, nejde menovať, obci, diviačia, koža. Hej, rozumiete, v plastoch, hej, je to v kontajneri. Nedá sa to, že nezoberieme. Hej. Máme každé veci, každému problému hľadáme riešenie. A
A to, čo som už spomenul, skutočne máme alebo pripravujeme taký nejaký pilotný projekt v Žarnovici, čipovanie tých vriec. Hej, aby sa nestalo, že vriec nádob. Hej. A takisto nádob na komunálny odpad, aj kontajnery. Trošku je problém, ale ten vyriešime na tých zvonoch, čo sú na sídlisku. Nie je to veľmi adresné. Bude vlastne, systém toho čipovania je, že to je adresné. Tak ako máme adresné jarné a jesenné upratovanie, čo sme po niekoľkých rokoch vylepšili. Samozrejme, upadalo to trošku, ale ja som na to hneď upozorňoval, že anonymné miesta, hej, vznikajú a tam vlastne traja susedia sa dajú dokopy. A už to nie je nikoho. Ja už tam máme nebezpečný odpad, už je tam televízor. Kde tam má byť vlastne podľa harmonogramu zber je objemný odpad alebo teda konáre. Toto čipovanie vlastne vylepšíme, alebo teda vyriešiť tento problém, že bude adresný, čiže keď som spomenul teda tú korytnačku, tak budeme vedieť, my aj tak síce vieme, ale keby bolo vo vreci, hej, že presne vieme, napríklad poviem, vymyslím si Janko Mrkvička, to je také nezávislé z ulici Kukučína, hej, bude mať 5 vriec plastových, 4, ja neviem, papiera, a jedno vrece skla. Presne sa mu to priráta ako bónus, proste načipujeme, zoberieme a údaje idú samozrejme na mestský úrad ako prvé a nám ako pre kontrolu. Hej, čiže, lebo my s tými dátami tiež narábame, čo sa týka Envipaku. No a vlastne to bude adresné. Keby náhodou, že skutočne občan tam dá niečo, čo tam nepatrí, dokonca plast, hej, vysvetlíme potom v budúcnosti, alebo možno čiastočne načrtnem aj teraz, že ako to bude vlastne fungovať, že on musí označiť, že je to plast, hej, tak tam plastového vreca, plastové veci, hej, všetko, čo sa týka. Keď to bude sklo, tak tam len sklo bude. A keď nie, tak keď dostane čo? Pokutu od vás? Nedostane pokutu, my mu to nezoberieme. Keď bude napríklad sklo, čip si pomýli, bohužiaľ, musíme to takto riešiť dosť tak agresívne, ale ľudia, ja verím tomu, že sa naučia a bude to vlastne, tieto dáta sú veľmi dôležité a moderné teraz, však moderná doba je, dáta sa používajú a skloňujú a uhýbajú, tak ich využije určite mestský úrad na výšku poplatku toho občanu. Kto predsa separuje, musí mať nejakú úľavu, alebo ja neviem, proste aby vedel, že separuje, nie, sused neseparuje, proste odchádza to a je spokojný, taký istý poplatok má, a tvári sa, že je všetko v poriadku. No toto je síce také moderné, nie sme prví, ale ani nie poslední. Sme niekde tak nejaké prvej štvrtinke na Slovensku a je to veľmi, veľmi úspech dosahujú. My máme síce 51,02 ako som percenta vytriedenia komunálneho odpadu zo separovania. Veľmi vysoké číslo. Ale my dokážeme... Čakáte, že to narastie ešte? To narastie určite. Týmto pádom to určite narastie, lebo do toho komunálu, lebo aj komunál bude adresný, to znamená, že keď tam bude 5 fľaša, hej, tak my ho nezoberieme, lebo otvorí nádobu pracovník a zbadá tam nejaké fľaše, alebo nevytriedený odpad, nezoberie. To znamená, zaznamená zariadenie, že tam človek bol, náš, hej, nevysypaná nádoba, tam je čas, viete, tam sa nedá už potom, že bol, nebol, mal som vyloženú, nemal som vyloženú. Bude to samozrejme aj o nejakej náročnosti toto spustiť, hej, manuálnej práci. No, preto som sa spýtal, že či to narastie, lebo ja by som sa možno bál opačne, že či nezačnú vznikať o to viac tie nelegálne rôzne skládky, kde ľudia budú vyhadzovať do prírody. Ako? Dá sa povedať, že teraz je to tak nastavené, že vlastne triedi sa už skoro všetko ostáva len, skutočne malo by ostať len 20% v kontajneri alebo kukanádobe toho odpadu, ktorý vlastne nie je možné vytriediť. Hej, čiže biozložky, ja neviem, všetko toto, vlastne od januára ide tá biozložka, ten metán, čo nám vytvára na skládke, tu už mali byť skládky dávno pozatvárané, niečo iné, nevymysleli nič, ale funguje to stále, skládky idú. Hej, takže musíme sa prispôsobiť tomu, čo je. No a je to o nejakých nových systémoch, ako je napríklad toto čipovanie. Mm.
A to, aj keď sme teda trošku ľahko odbočili od samotnej témy, tak to kedy by sa malo zaviesť tu v Žarnovici? Tento rok by mal byť začiatok. Nejaké dáta, chceme to tak do konca roka, aby sa naučili sme aj my pracovať s tými dátami. Veľmi dobre by bolo, že by vlastne aj tvorenie toho poplatku už malo mesto nejaké dáta. Veľmi je to dôležité. Potom samozrejme je na meste, ako mesto, ako nás zriadovateľ, rozhodne o tom, že aký bude, či bude množstevný zber, alebo na občana, teda na kukanádobu zber toho komunálneho odpadu. Čiže aj výber poplatku, hej, je x možností. Dobre, k tomuto určite ešte spravíme samostatnú reláciu, ale vráťme sa teda k tej podstate nášho rozhovoru, teda k téme, čo vám ešte teda vadí na tých občanov, čo by mali robiť a nerobia, alebo čo robia a nemali by robiť. Napríklad, keď zoberiem stredisko naše Cintorín, skutočne snažíme sa a sťažnosti od občanov tentokrát neboli. Na kosenie možno nejaké maličké, ale snažili sme sa prioritne, lebo vždy sú po skúsenostiach, vždy sú sťažnosti a vždy ich proste nestíhame a žiadne výhovorky, proste keď sa nestíha. Teraz sme na to vsadili všetko. A takisto sťažnosti boli na vodu, ktorá vlastne je bezproblémová. Dodneska nemám hlásené ani jednu nejakú sťažnosť na vodu, že nie je, že nefunguje, netečie, takisto pokosené všetko. No, ale teraz, keď som na tom cintoríne, tak skutočne môžem povedať teraz ja. Je skutočne, máme tam kontajnery na všetky odpady, na separovaný odpad. A cez to všetko nám taký je síce starý ten plot, hej, do toho Rožkopovho jarku, ak sa to tak ľudové nazýva, nám vyhazujú všetko, hej, tráva, vence, hej, samozrejme. Rozumiem tomu, že mimo kontajnera, niekde za plot? Áno, za plot. Čiže je tam síce burina, nie je to našej správe. Patrilo by to vyčistiť a nejako skultúrniť. Rokovali sme už na mestskom úrade ohľadom tohto problému. Možno bude vyriešený, čo nevidieť. Ale toto nám robí také vrásky, že skutočne ten odpad sa nachádza napriek tomu, že sú nádoby určené tam, kde sú určené na Dome smútku, alebo teda pri Dome smútku. Tak fajn, tak som rád, že som nakoniec vás predsa čo to dostal, lebo veľmi ste sa tomu bránili povedať teda, čo vás trápi alebo čo robia zle. Ale myslím si, že občas to treba teda aj tým občanom, že nie len oni majú práva sa sťažovať, ale aj opačne, že vy takisto pracujete s ľuďmi a máte nejakých zamestnancov, ktorí niečo tu chcú aj urobiť, ale kvôli niečomu, niekomu to nakoniec nemôžu. A to bola vlastne naša dnešná téma. Takže nech máte čím menej takýchto rôznych vecí, podnetov a nech sa vám darí a ďakujem za tieto informácie. Ďakujem aj ja. Veľmi pekne.